Serus, vítaj v ďalšom videu. Točím to teraz pondelok o 9. večer. Čiže máš to hneď live, lebo doteraz som robil, takže nič mi neostáva, keď chcem splniť tľub, ktorý som dal, že každý pondelok je video. Čiže vidíš 782, 52 je plus. 8353 je aktuálne. Som plus 0,03. Zatiaľ čo... Tieto indexy idú ináč. Alebo sa to rátaš od polnoci, ale tu máš VO, ktorý začína 15.30, toto ide non-stop, čiže toto sa líši od normálneho trhu, čiže sa 500 je minus 0,01 a ja som pluse 0,03, čiže trošku som lepší ako ten index, ale takto som každý deň, keď je mínuse, tak som v menšom mínuse, keď je v zisku, tak som vo väčšom zisku, mám lepšie postavené portfólio. Apple vidí, že už 77%, skoro 78%. Už to má stovku, pritom mám tomu na 56 zainvestovaných. Netflix, ste pochybovali, že sa nespamätá, to spamätal. Už plus je 3%. Ešte by som sa chcel vyjadriť k tomu expertovi, čo tam písal. Že primitívnymi spôsobmi 50% vie zhodnotiť, tak to je ako totálny bullshit a vidieť, že nevie absolútne nič o investovaní. Pretože primitívny spôsob 50% ročne, keby sa to dalo, tak sme všetci milionári do 5 rokov alebo do 10 rokov sme všetci milionári, keby sme vedeli robiť 50% primitívnym spôsobom. Keď Buffett najlepší investor na svete robí 20%, tak akože tento chlapec chce robiť 50%, ale však v pohode, však uvidí, keď začne investovať prvý rok, o všetko dovedia a bude vidieť. Lebo to, že ja si to otvorím, jak on písal, olej, áno. Pozriem si graf a poviem si, že áno, že keby som ho kúpil za 53 a teda by som ho za 56 predával, tak som zarobil 100%, a čo je ako? Akože keby si ho kúpil, ja neviem, túto a povie si, že pôjde hore a budeš mať 50%, tak to odrblo celé a nemal by si nič. Takisto tu, takisto tu, takisto tu, keď si zapakovaný. Čiže to není vôbec primitívne ani jednoduché, to je gambling, to není investovanie, ja tu investujem dlhodobo. A to on nepochopil. Ja som není ani trader a není som ani investor. Teda, ja som dlhodobý investor, není som ani trader, ani gambler, ktorý dá all in do jednej veci a ešte krát 5 páku, takže. Ako vidíš tu toto portfólio, väčšina je teda v pluse stále. 782 sme v pluse, takže vidíš. Veľmi malo je to v červenom, ten Renault je najhorší. To už teda nie je, akože kam chce ísť, nechápem. No tak ešte stále nie je tam, kde bol roku 2012, ešte stále by to bolo 100%. A chcel som vám ukázať toto, že už tam ukazuje roky aj predtým. Že dali tam lepšie grafy. Že vidíš, že je 2007 pred krízou. Takto to vypadalo v roku 2009, 8 teda. Potom to padlo pomaly o 50%. Čiže to isté sa môže stať aj teraz. Boeing, tam tiež tuším padlo. Všetko tak padlo. Vidíš, tu máš 2009, áno, si zober, že toto kúpi za 70 na vrchole a zrazu si to padne na 22, to padlo viac ako 50%, aj 60, 65. Čiže na to treba byť pripravený. Ale keď sa pozrie z dlhodobého hľadiska, tak je to tu malinká, ona je to úplne niekde inde teraz. Áno, čiže dlhodobo musíš investovať, dlhodobo, to neznamená rok. Dlhodobo znamená 5 až 10 rokov, aby si to dokázal, tuto keď to kúpiš 2007, aby si to dokázal do roku 2013, áno, tu máš koľko, 7, tu máš 6 rokov od 2007 a mal by si 100% zisk, a tuto si mal 70% stratu, čiže investovanie je dlhodobá vec. Takže len také komentáre, akože to je smiešné. A chcel by som ho vidieť, keby si tam dal 80 eur na olej a všetko dal na páku a čakal, kedy pôjde hore. V živote nikdy by som to nespravil, lebo to je úplná chujovina. Dal som si, čo som chcel ešte povedať. Ešte pozrieť, ako išli akcie. Adidas trošku vráca naspäť.
Atat má na maximum za posledné 2 roky. Aj Apple. Tam ti to ukazuje v notifikáciách. Reality Income. Altria tiež, ak bola hlboko v stráte, mám 11% plus, krásny. A tiež to vidíš, tuto 2009 tiež to kleslo z 13 na 8. Tak vidíš, dlhodobý graf, áno, od roku 2000 to bolo za 2-3 doláre a teraz máš 48. Čiže dlhodobo. Dobre, ďakujem za pozornosť. Toto video bolo o tom, hlavne o tom komentári, o aktualizácii portfólia a hlavne o tom, že to máš držať dlhodobo. Lebo aj taká firma ako Microsoft ti z 28 padla na 12. To je tiež viac ako polovica, bola 50% minus, bolo 14, to je 12, máš 60% možno stratu. Čiže aj taká firma ako Microsoft, ktorý z dlhodobého hľadiska rastie, aj taký ti môže byť 50% strate. Čiže nestresuj a investuj dlhodobo, vôbec tá nemusí ma, ani teraz ma nemusí zaujímať, či to má 783 alebo 200 alebo 1000, lebo investujem 10 až 30 rokov dopredu, takže toľko k tomu. Takže ďakujem za pozornosť a počujeme sa v ďalších videách. Čaute. Okay.